sprievodné akcie. Prvá sprievodná akcia bude to, že ideme robiť zbierku. Zbierku pre deti, rybárov. A táto zbierka bude buď pre detské krúžky, alebo pre detské preteky. Budete môcť hlasovať, že komu sa posunie 2 týždne, bude prebiehať táto zbierka. My tam vložíme prvé veci, rátame okolo 200-300 eur, budú tam udice, či už od Shimana, od Divy, nejaký navijáčik tam bude a nejaké drobnosti. Ale od vás budeme žiadať, aby ste tým svojim veciam rybárskym, ktoré doma stoja ľadom a nepoužívate ich, či už plaváčiky, háčiky, nejaké silóny, staršia udica, púzdro, čokoľvek, aby nemuseli takto tam nečinne byť, aby sme mohli spolu dať nejaký zmysel tomuto, týmto veciam a posunúť ich ďalej. A myslím si, že to najlepšie, kde ich vieme posunúť, je to pre deti. A vážne, mnohé deti v týchto krúžkoch nemajú ani na čo chytať a čokoľvek ich poteší.